Citroen Jumper, 9-miestna verzia, 130 kW, okres Stará Ľubovňa. Spoločne pozrime sa na to, či by to mohlo byť auto. Prší, vieš, tak nie. Ahoj, chlap. Čau. Ahoj. Vítajte, vítajte. Čau. Čo ste si vybrali Citroen? Jumper. Ako vozítko. Kto najčastejšie šoferuje? Najlepšia výbava. Najlepší servis, najmenej sa kazí a najmenej stojí. Dobre, dobre, dobre. Z tých dodaných, Kto z vás najčastejšie šoferuje? Striedáme sa, každý. Striedáme sme piatí šoferi. Števo dozvedel. Števo, Tomáš, ja, druhý Števo, Marek a taktiež Miško. Výhoda je v tom, že sme každý má vodičák, takže ak máme do... Výhoda je. To znamená 500-600 km, ak ideme treba do Českých Budejovic, tak každý zrobí príklad 100 km a nikto sa neunaví a je tam. A sme tam. Paráda. Kto šoferuje v noci? Tiež sa stredáme. Ale. Poď Tomáš, aby ste vedeli. Tomáš Kolár, toto je partia Kolárovci. Kto ich nepozná, si nemá pripojenie na internet. Alebo ešte nemá signál doma. Je strašne úspešná kapela, okres Stará Ľubovňa s svojím autom. Bavíme sa o tom, ako by mala vyzerať, alebo ako vyzerá ich cesta po Československu. Kde ste boli najďalej? Ako kapela. S týmto autom myslíš? Áno. Československo, celé, len tu po Československu. Zase nemáme to auto tak dlho, máme ho necelý rok. Necelý rok? Na kilometre sme sa nepozreli, koľko máte? Necelých 70 tisíc. Za necelý rok 70 tisíc kilometrov. Čisto na hranie. Iba na hranie. Nevozíte v tom bandúrky jedno s druhým? Nejaké mám, zoberiem. Alebo chladničky dáčo pre nejaké elektrodomy a tak. Keď nehráme rovina, idá to. Dobre, kto šoferuje v noci, povedzte mi, najčastejšie. Určite máte niekoho. Tomáš. Tomáš väčšinou spí v noci. Čiže v tom aute sú polohotelné sedáčky, čo je veľká výhoda. Vieš, si to spustíš a potom spíš. Striedáme sa aj v noci, lebo to je jasné. No dobre, ale najhorší úsek cesty? Ktorý je pre vás? Strečno. Podľa mňa Strečno, Donovali, Východ. Cesta do Prešova, aká to stropa do Popradu. Do Starej Ľubovne to je úplne najviac, hej. Najkrajší úsek cesty. Diaľnica. Ale. Poprad, Ružomberok. Najkrajší úsek cesty, 5 km pred domom. Pred domom. nejakú vychytávku pri tých veľa kilometroch, čo najazdíte a keď sú unavení, čo robíš? Vystriedam. Zastavím. A máte tú výhodu, že vás asi veľa. Alebo majú, zapnem tempomat. Podrýmka si to. Autopilota. Tak my máme to tak, väčšinou keď ja šoferujem, pri mne sedí Miško. Áno. A keď drieme, tak furt ho budím, že bude driemať vtedy, keď bude šoferovať. Nikto to nerobí, takže. No výborne, ale nedávate si také, že 500 km jeden. Nie, to také veľké určite. Väčšinou je to tak, že 150, 200 max. A po koncerte nedomov. Po koncerte. Alebo na hotel, keď sme teda niekde na západnom Slovensku a máme tam 3-4 dní ráne, tak sa nevracáme väčšinou po hotel. Dávate na seba pozor po ceste? Tak to je veľmi dôležité. Lesná zvera alebo dačo? Aj také skúsenosti sme mali a najhoršie bolo, ak si išiel, povedz Marek, ty. No, po diaľnici a proti smere auto ráno, o pol druhej. Áno. Pred Popradom, no. Ale tu na Slovensku. Na Slovensku, jasne. A pre tebou kamión, nie? Ešte som sledoval cestu a Marek išiel kamión a vlastne za krúta taká to ťahla. Áno. Tak Marek sa zaradil za kamión a oproti auto prebiehol. Ty kokso, tak sme boli takí v šoku z toho. A už ste nespali potom? Som nespal, až domov. Zimné gumy obuté? Nás to prebralo. Všetko, hneď po prvom snehu, pred prvým snehu už bolo. 70 tisíc kilometrov za prvý rok jazdenia tohto auta? Tak. Dokedy plánujete ho mať? Ešte rok asi, nie? Ešte dva roky. Zmáte leasinga. Dobre, výborne chalani, tak veľa šťastných kilometrov, nech sa vám darí. A hlavne, aby ste sa často striedali za volantom, nech sa vám nič nestane, lebo bola by vás škoda. Ďakujeme. Krásny deň, pekný koncert vám prajem. Ahoj.